Toto je podcast Dva písky. Skutočné žrádlo. Ahojte pískači, vítam vás pri ďalšej časti nášho podcastu Dva písky. Téma, ktorú sme na dnes vyberali, je pomerne polarizujúca. Prepiera sa v médiách pomerne ostro. Vznikajú rôzne vtipné obrázky, videá, glosy k tejto téme. Takže asi áno, aktuálne je to dosť prepieraná, omieľaná téma. A my s Jobom samozrejme máme k tejto téme čo povedať. Hej? Lebo ak potrebujete niečo vedieť, tak treba sa na nás obrátiť, treba nám napísať a my sme tu, aby sme to rozobrali. Takže téma dnešného podcastu sú samoobslužné pokladne. Tadá. Prvé, čo mne napadlo osobne, keď tá téma vyšla na povrch vo verejnom priestore, v sociálnych médiách a začali sa ňou oháňať rôzne pseudoosobnosti, influenceri a tak ďalej, tak prvé, čo mi napadlo, bolo, že prečo až teraz? Veď tie samoobslužné pokladne už sú tu s nami koľko? Niekoľko rokov. No niekoľko rokov určite, ja neviem, nechcem teda zavadzať, ale podľa mňa 5-6 rokov, 7, už tu sú. Že prečo tá téma vyplávala na povrch až teraz? Akože doteraz to nikoho sralo, štvalo. Teraz? Prečo? No áno, samoobslužné pokladne sú už vo veku takého statného škôlkara, momentálne na Slovensku, ktorý sa už učí prvé neslušné slova. A ja si myslím, že sa to stalo nie kvôli tomu, že oni by tu nejako existovali, ale stalo sa to kvôli tomu, že nás začal personál v týchto predajniach nútiť, aby sme ich používali. A to slovenský národ neznáša. Myslím si, že to neznáša každý človek, keď ťa do niečoho nutia. Lebo ako tá neviditeľná ruka trhu, hej, ti zrazu proste dá také jedno veľké za ucho a ideš na samoobslužnú. A basta. A to je podľa mňa kameň úrazu. Áno, ja tiež, však spolu sme nad tým hútali, dumali, že čo bol taký spúšťací mechanizmus toho po rokoch, tak áno. Ja si myslím, že na úvod, keď to teda vzniklo, táto myšlienka v reťazcoch, tak základná myšlienka toho bolo odbremeniť možno rady alebo odbremeniť nákupcov, nakupujúcich spotrebiteľov s menšími nákupmi, aby mali možnosť, aby nemuseli čakať v radoch, kde pred nimi stojí niekto s naloženým košikom, ale išli si a odpípali si to sami, vybavili sa rýchlo a mohli opustiť predajňu ASAP. Hej. To si myslím, že to bola taká prvotná myšlienka. Ale fungovalo to áno tie roky vždy tak, že boli paralelne s samoobslužnými pokladňami vždy otvorené aj klasické pokladne. Možno o niečo menej, ale vždy boli otvorené. Hej. A takto sme si tu fungovali. V podstate nikoho to neštvalo. Dalo sa s tým žiť. Hej. Ľudia boli aj radi, že si môžu vyskúšať, oskenovať. Samozrejme pár vecami v košiku. Hej. A potom si myslím, že nastal taký ten breaking point a to bol ten, že majitelia reťazcov alebo obchodné reťazce si povedali, čak veď my by sme mohli priškrtiť a mohli by sme to trošku využiť v náš prospech a veď keby sme nechali otvorené iba tie samoobslužné, tak potrebovali by sme menej pokladníkov jedno s druhým. A už začali špekulovať, vymýšľať, ako je tu v tejto krajine, to je národný šport, hej, čo, kde, ako, si. No a dostalo to do štádia toho, že človek príde s plným vozíkom po dlhom vyberaní tovaru konečne k pokladni a zistí, že otvorená je iba samoobslužná pokladňa a že nemá inú možnosť a že musí ísť do tej samoobslužnej pokladne. No a teraz predstavte si, my sme ešte zruční, čo sa týka technológií, máme aj relatívne dobrý zrak, páli nám to, vieme sa v tých mašinkách nejako zorientovať, vieme čo stlačiť, vieme čo robiť.
ale aj tak myslím si, že obidvaja, čo sme sa tak bavili, tak máme z toho trošku stres. Vždy tam je nejaký taký stresový element. A predstavte si, že tam príde teraz nejaký dôchodca a má si nablokovať sám celý košík. Hej, no. Tak myslím, že toto bol taký zlomový bod, že reťazce to začali trošku zneužívať a to sa presne spotrebitelia to vycítili a preto to teraz po rokoch vlastne vyplávalo na povrch a preto je to teraz takáto téma. Tak ja tu ako nechcem konšpirovať, že áno, na to tu nie sme. Sme tu na to, aby sme odhalili skutočnú podstatu veci, lebo to naše dva písky robia, že áno. A ja si teda myslím, že každý človek, alebo každý zákazník, každý spotrebiteľ by sa na to mal pozrieť tak, že tie obchodné reťazce, že oni nie sú charita, hej? Oni sa sem tam zahrajú na nejakú charitu, že z vašich nákupov dáme 1 cent na to a to, hej, na stromček, domček, ihrisko, bla bla bla, hej, postihnuté deti, týrané zvieratka a tak ďalej. Ale určite z tej samoobslužnej pokladne, hej, ja by som osobne normálne odstránila takú premisu, že vôbec sme rozmýšľali nad tým, že malo by to byť dobre pre zákazníka. Prd makový, žiadne dobre pre zákazníka. Malo by to, prvotným cieľom podľa mňa bolo to, aby sa zrýchlil ten predaj. Lebo veď, pozri, kebyže ty máš obchod s mrkvičkou, hej, vypestuješ tú mrkvičku a potom chceš, aby sa tá mrkvička predsa čo najrýchlejšie vypredala. Hej? Takže ty tam nechceš vykecavať so starými zajačicami, hej, o ich zdravotnom stave, ako sa majú, kde boli v kúpeloch. Nie, ty chceš proste predať tú mrkvičku. Takže čo urobíš? Dáš tam samoobslužné pokladne, aby mladé zajačiky, hej, ktoré idú na party, mohli rýchlo nakúpiť tú mrkvičku a nestali tam v rade. Takže sa to proste len celé zrýchli a tebe to zníži náklady a zvýši ti to obrat. Hej? Dobre, ale myslím si, že to zase nie každé reťazce alebo nie sú predsa non-stop rady v obchodoch, hej, nie sú. Proste sú také ťažiskové dni, vtedy áno, ale po väčšinu dňa je ten predaj plynulý a bol by plynulý aj bez tých samoobslužných pokladní. Čiže ja si myslím, že až tak, že úplne o tú rýchlosť im nešlo. Jednoducho povedali si, skúsime a uvidíme, ako to pôjde a možno pár ľudí si to začne teda robiť samo. A to sa dialo, hej, veď hovorím, mne to tiež vyhovovalo. Išiel som na nákup, mal som 3 veci, tak som si to rýchlo oskenoval sám a čara preč, hej. A zvlášť, keď je to spojené s XY problémami. Akože XY problémami. Ja si nepamätám jeden nákup, kedy by som nemusel zavolať obsluhu. Pamätáš si? Takže dostávame sa k ďalšej kapitole. Jaké máš ty s tým skúsenosti? Schválne, akože... Ja ti poviem iba toto, že Máme. neznámy tovar v baliacom priestore. No. Čo je to za pečivo? Neviem to naskenovať. Pozri, nevedia si poradiť s tým chlebom. Klasika. A my si tu pokojne kávu. Áno. Toto keď vidím, tak mám chuť proste ten tovar vyšmariť cez pol predajne. Alebo otrepať ním niekoho hlavu, toho, kto to vymyslel. Úplne som zostala z toho v šoku. Najprv som z toho zostala v šoku, keď som si ten produkt vyberala z chladiaceho boxu, že bolo to mäso. Hej. A na tom mäse bol proste čip. Sú radi za takúto socializáciu, ale zase my pracujúci potom čo si mám brať dovolenku, že beriem si dovolenku a budem nakupovať, kde dostanem týždeň pokladne. Šéfe, potrebujem dovolenku, musím si nakúpiť, hej, nedá sa to tu rýchlo, proste ja to večer nestíham. Alebo by na to mohol byť iný typ, vieš, penky. Normálne paragraf na nákup. Presne. Od určitého veku a určitých dioptrií. Áno, aby sa to počet dá na rok, no počet dní by sa zvyšoval podľa počtu veku, hej, a zdravotného stavu a tak ďalej. A to ma privádza k takej ešte poslednej ako téme v rámci tohto bloku, že radikálne riešenia a radikálne reakcie zákazníkov. Hladovka. Prestaňte jesť všetci. Poďme držať hladovku.